ale môžeme pomaličky začať, potom sa prihlásia, nie? Takže už máme aj našeho speakera. Takže ďakujem, že ste dnes s nami v našom ICANN klube. Myslím si, že dnes máme také výnimočné stretnutie a zaujímavé, keďže názov toho našho stretnutia je Mapa kultúrnych rozdielov, ako ľudia myslia a dosiahujú ciele na Slovensku v slovenčine. Ako vidím, že väčšina z nás sú cudzinci. Nevidím, ale Janka Chinorácka je Slovenka a určite nám vysvetlí, že ako máme postupovať, ako sa máme správať na Slovensku, čo máme robiť, aby sme pocítili tie rozdiely, aby sme tu boli úspešní, aby sme spolupracovali so Slovákmi. Tie rady, samozrejme, že verím, že využijeme a bude to skvelé. Takže nech sa páči slovo Jana Chinorácka pre teba a v prípade, keď budú nejaké otázky, môžete písať v čete, budem odpovedať a potom pošleme vám aj nahrávku. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za slovo. Ja sa teším, že môžem byť tu s vami na klube ICANN. Ako už bolo povedané, volám sa Jana Chinorácka. Venujem sa viac menej vzdelávaniu, podnikaniu už takmer 20 rokov a dnes som prijala pozvanie, pretože by som veľmi rada s vami strávila čas. Vnímam, že ste teda nie Slováci a verím, že tak ako rozprávam a zvolili ste si jazyk slovenčinu, tak ma rozumiete. A ja by som bola veľmi rada, keby ste možno vystúpili z tých tajných obrazoviek, ktoré ja teraz vidím, len mena a neviem, s kým som tu. Že by sme možno urobili také kolečko predstavení a možno môžete zostať utajení, ale budem rada, keď budem počuť hlas. A ďakujem, Leonid, že ste sa mi takto odkryli, fakt mám z toho radosť. Takže som rada, že ste tu s nami, tak ako každý jeden z vás. A rada by som na úvod naozaj niesla toto stretnutie tak, aby som sa priblížila čo najviac vašim očakávaniam. Takže bolo by fajn, keby sme možno spravili také prvé kolečko a povedali teda tú našu motiváciu a to očakávanie z tohto stretnutia, ktoré som pripravila skôr interaktívne ako prezenčne, teda ako prednáškovo, že by som vám teraz hovorila nejaké informácie, pretože rada by som vám zároveň, nemám kameru, to je v poriadku, budeme vás počuť, rada by som vám zároveň ponúkla aj zážitok z toho, ako vedieme naše stretnutia s ľuďmi, ktorí sa chcú ďalej stretávať, vzdelávať a rozvíjať s riešeniami, ktoré ponúkame. Takže ja by som povedala na úvod za seba, volám sa Jana Chinorácka, som aktuálne, také 3 pozície moje sú kľúčové. Srdcom som učiteľ, telom som manažér a mysľou som podnikateľ. Takže mám v sebe také 3 kľúčové pozície, ktoré vnímam, že mi pomáhajú veľmi v nazeraní na svet a samozrejme aj v práci. Vyštudovala som pedagogickú fakultu v roku 1993, urobila som doktorát z metodológie výučby cudzích jazykov a svoje také ďalšie vzdelávanie som povýšila na Podnikateľskú univerzitu, kde som končila v roku 2019. Podnikateľská univerzita, dvojročné štúdium pre podnikateľov na Slovensku. Venujem sa cielene oblasti rozvoja ľudí a tímov a taký kľúčový koncept, cez ktorý sa mi darí získavať zaujímavé poznatky, o ktoré by som sa rada s vami delila, je koncept Learn a Lead alebo Uč sa a veď v medzinárodných projektoch už od roku 2010. Takže tie kultúry, s ktorými ja som prichádzala do styku, sú najmä kultúry pochádzajúce z Európskej únie, z partnerstiev, projektových partnerstiev, no a potom následne z tej práce tu na Slovensku. Takže toľko odo mňa a ak by som teda mohla, bola by som veľmi rada, keby som sa aspoň máličko dozvedela o vás a o vašej motivácii a o očakávaniach a o voľbách, prečo ste si zvolili toto stretnutie a teda čo od neho očakávate. Leonid, keďže s vami mám jediný taký očný kontakt, tak by som vás vyzvala ako prvého, keby ste bol taký zlatý a povedal teda niečo trošku o vás a o takom očakávaní, čo by ste si chcel odniesť z tohoto dnešného stretnutia v ICANN klube.
Dobrý deň, dobrý večer, teda už prajem všetkým, čo sme prítomní na tomto meetingu. Sa volám Leonid, je to vidieť a pochádzam z Moskvy. Bývam tu v Bratislave už 5 rokov a tak študujem na strednej a tak moje koničky sú biológia. Teraz robím aj sočku, stredoškolská odborná činnosť s takým výskumom, čo som robil. A tak o tomto meetingu som sa dozvedel z návrhov Facebook. A tak si uvedomujem, že ľudia tu na Slovensku rozmýšľajú trochu inak ako napríklad v Moskve. A som uvidel, že toto stretnutie s tým aj súvisí, že vysvetľuje, ako to funguje všetko na Slovensku. Tak dúfam, že niečo zoberiem do ďalšieho života z tohto semináru. Očakávania, no, že áno, sa dozviem viac o tom, ako to tu funguje, ako ľudia už v biznese alebo v práci to vnímajú. Lebo som zatiaľ len stredoškolák a nebol som až tak v tom prostredí. Tak ďakujem za slovo. Ďakujem veľmi pekne, Leonid. Krásna slovenčina. V Moskve som nikdy nebola, videla som veľa krásnych obrázkov, počula veľa, čítala, takže určite máte čo porovnávať, keď ste teraz tu na Slovensku s domovinou. A poznačila som si, takže ďakujem veľmi pekne. Ja teda vyzvem niekoho z ľudí, ktorí sú tu, ďalší, či už Denis, Anna, Valerii alebo Oleg, keby boli takí dobrí a možno prostredníctvom len zvuku skúsili naviesť moju súčasnú nejakú ďalšiu cestu na to, čo by si chceli odniesť z tohto stretnutia. Takže by som vás rada vyzvala, ak môžete sa odmiutnúť. No, ak môžem ja, Denis. Ďakujem veľmi pekne za krásny úvod. Som sa prihlásil na tento seminár, lebo podnikám na Slovensku a pomáham slovenským spoločnosťam rozvíjať ich biznis a ísť do celého svetu. A komunikujem s rôznymi spoločnosťami, firmami a občas dostávam aj také malé prekvapenie z toho, ako to funguje. Celkom mám rád aj Slovensko, aj ľudia sú šikovní, zlatí a ochotní pomôcť a rozvíjať sa a tak. Ale občas sa stretávam, že trošku inak to funguje tu na Slovensku. Tak dúfam, to vlastne sú moje Chcem sa spýtať, že čo ste identifikovali na základe vašej skúsenosti, že funguje inak, ako by ste očakávali, alebo ako ste boli zvyknutí? V krátkosti môžem povedať tak, že je tu trošku iná bilance život, práca. Skôr tu vnímajú tak, že život je oveľa dôležitejší, by som povedal. No tak, to je v skratke. Tak chcem a veľmi dúfam, že mi to pomôže pochopiť, ako to funguje naozaj, že čo vlastne motivujú Slovákov, aký majú taký možno, že kultúrne veci, ktoré by som vedel im povedať, aby, neviem, sme spoločne vybudovali niečo, dosiahli nejaký cieľ a tak. Super, ďakujem veľmi pekne. To sú zaujímavé postrehy a určite je dobré mať aj tú dobrú pozitívnu skúsenosť a potom sú situácie, ktoré nás možno zastavia a skôr nás primejú k takému zamysleniu sa. Takže možno toto je taká chvíľa, kedy vám ja môžem prispieť možno s tým môjim poznaním k tomu, aby sme sa pozreli možno na tie situácie, ktoré vás zastavili a budete vedieť ich možno prijať trošku inak. Takže ďakujem pekne. Ja poprosím, tu máme Oleg, všetci máte takú dobrú slovenčinu, som veľmi rád, že sa dozviem o kultúrnych zvláštnostiach Slovákov. Takže Oleg si vybral takúto cestu písania. Dobre,
moja slovenčina nie je dobrá, dobre. Môžem takto rozprávať, alebo mám pomalšie ešte rozprávať? Možno keby ste mi teda napísali, aby som bola naozaj, povie sa to, že po anglicky intelligible, čiže zrozumiteľná, aby ste dobre rozumeli, čo chcem povedať. A čítam, všetci máte dobrú, som veľmi rád, že sa dozviem o kultúrnych zvláštnostiach. Čiže dobre, viac menej ešte možno dáme slovo Valérii a Anna, ak by aspoň teda napísali, ale niekto nám písal, takže ja si to tu idem prečítať. Áno, som prišiel zo Sibíru v januári, nie je dobrá. OK, to je v poriadku. Takže fajn, môžeme nechať takýto vstup z vašich očakávaní, takže ja by som sa, máme ešte ďalší message a tu je, všetko rozumiem, ale OK. Dobre, takže ja sa budem snažiť naozaj vám priniesť, ja som pripravila aj nejaké prezentácie, aby som vám ukázala niektoré veľmi praktické nástroje, cez ktoré my dokážeme takisto bližšie pochopiť motívy ľudí a možno vám budem zdieľať také praktické nadobudnuté skúsenosti. Ale čím by som začala, čo ste mi trošku nahrali, tak by som povedala, že vždy, keď sa pozeráme na to, ako daný národ alebo daná kultúra pracuje, tak sa pozrime na to, v akom prostredí vyrastá, ako fungujú školy, ako sú vzdelávaní a možno ako je samotná história. Takže vy asi viete, že Slovensko je veľmi mladý národ. My sme vlastná republika od roku 1993, takže my sme také prvé poznanie moje, že Slováci sú veľmi ambiciózni a sú veľmi draví, sú veľmi hardworking, čiže tvrdo pracujúci. To je moje poznanie zo Slovákov, ktorí naozaj chápu, že táto sloboda, ktorú sme získali v tom 93. je to, po čom sme veľmi túžili. Takže je to jedna veľká skupina Slovákov, ktorí vnímajú naozaj túto slobodu, hlasia sa k takému prebudzajúcemu Slovensku a sú veľmi radi, keď im je ponúknuté také miesto v spoločnosti, ktoré naozaj potvrdí túto ich pozíciu tých dravých hráčov, ktorí dokážu viesť týmy a ktorí dokážu prinášať zaujímavé tvorivé riešenia. Potom tu máme druhú skupinu ľudí. Asi ako v každej kultúre sú ľudia, ktorí skôr čakajú možno na to riešenie, ktoré prinesie niekto iný a sú takí vyčkávací. Ale tu by som povedala, že veľmi veľa my sme ovplyvnení práve zo školy a keďže ja sa venujem vzdelávaniu a školstvu, tak tam vieme fantasticky zmapovať, že naozaj, ak my chceme od ľudí v práci, aby boli tvoriví, proaktívni. A nie všetci to dokážu, nie preto, že by nechceli, ale nie preto, že ale práve preto, že im nebolo umožnené v rámci školy naozaj vynikať, ponúkať svoje názory, pretože to školstvo bolo nastavené naozaj v takom režime nauč sa, povedz mi to a ja ti za to dám jednotku. Dám ti jednotku za to, že povieš a interpretuješ to, čo ja som ti povedal, že je správne. Čiže nejaký ten priestor na tú kreativitu, na vlastné názory naozaj v tej škole bolo pomenej. A už sa to samozrejme vylepšuje, sú rôzne alternatívne školy, sú rôzni individuálni učitelia, lektori, samozrejme sú aj týmy na školách, ktoré toto prebudzajú a snažíme sa urobiť zmenu. Každopádne tí ľudia, ktorí už sú von z tej školy, tak teraz je to na ramenách tých zamestnávateľov, ktorí potrebujú naštartovať tento proces takého možno iného nazerania na svet a umožňovania ľuďom kontribúciu ich vlastných riešení. Takže to je taká jedna časť, že školy nás veľmi ovplyvňujú a tá škola už v dnešnej dobe nemôže byť chápaná, že chodili sme na základnú, na strednú alebo na vysokú školu a koniec, ale to vzdelávanie, tá škola by mala pretrvávať celý život. Hovoríme o tzv. Celoživotnom vzdelávaní, čiže rôzne formy vzdelávania nám teraz pomáhajú dorozvíjavať ľudí v rôznych kompetenciách. Takže rozvoj medziľudských vzťahov je asi taká najkľúčovejšia ťažisková téma v rámci firemnej kultúry a v rámci samozrejme práce, aby sme posilňovali identitu Slovákov a aby sme im umožňovali naozaj ukázať, čo v nich je.
Druhá vec, ktorú by som povedala, je určite, už to tu zaznelo, že Slováci veľmi veľa dávajú rodine a životu rodinnému. Čiže my sme veľmi rodinne založení. My naozaj dokážeme fungovať v jednom meste možno 3 generácie. Čiže starí rodičia, deti a deti bývajú v jednom meste, možno zo pár kilometrov od seba a tie púta rodinné sú veľmi silné. Na jednej strane to veľmi pomáha, kedy mladí ľudia idú do práce a starí rodičia varujú deti a naozaj im umožnia sa realizovať a v dnešnej dobe je veľa takýchto manželstiev mladých žien, ktoré by som možno dala do popredia, ako čo sa Slovákov alebo Sloveniek týka, tak určite Slovenky sú veľmi múdre, starostlivé a naozaj veľmi dobré manažérky, ktoré dokážu viesť týmy. Takže toľko by som k tomu. No a zaznela tu ešte otázka možno motivácie. Tak tá motivácia pre Slovákov je určite predstavte si, že sme naozaj mladý národ a my potrebujeme také uznanie. A to uznanie je rôznymi formami, môže byť ponúknuté tomu zamestnancovi Slovákovi, ktorý vie, že naozaj dostal príležitosť. To znamená, že ak podnikáte na Slovensku a zamestnávate Slovákov, tak je naozaj veľmi fajn, keď tomu Slovákovi tú pracovnú pozíciu ponúknete a následne sledujete, akým spôsobom on pracuje. A to uznanie je ako taká svetená voda, ktorá mu pomáha ďalej rásť a naozaj sa potom realizuje. Takže celkovo by som to možno zaobalila do takýchto 3 častí. Kultúru celkovo ovplyvňuje veľmi systém vzdelávania, následne je to samotná rodina, no a potom tá motivácia, ktorá, už som povedala to uznanie, ale ak sa dostaneme do psychológie, tak v psychológii to je naprieč kultúrami. Čiže ja sa možno tak spýtam, zasa hodím loptičku na vašu stranu, motivovalo by vás, keby vás ľudia naozaj za tú prácu možno nejakým spôsobom ocenili, vyzdvihli, že by si všimli, že prispievate a teraz už je to akoukoľvek formou, či už osobnou, či už na meetingu, či už listom, či už nejakou odmenou. Myslíte si, že to funguje aj vo vašej kultúre? Pýtam sa Leonid, alebo Alionka, alebo Denis, ktorí ste so mnou spojení aj cez audio. No, ak môžem ja, Denis, ano. zase. Viete už, trošku som sa venoval téme motivácie v práci a myslím si, že existujú ako keby také 2 veľké skupiny ľudí. Jedna je motivovaná pozitívnymi vecami, presne ako ste povedala, uznáním, niečím takým podobným. Ale druhá skupina skôr sa motivuje niečím negatívnym, že ak im bude hroziť, že nedostanú nejaký bónus napríklad, alebo niečo im bude odňaté, alebo budú vyhodení z nejakej sociálnej skupiny, ak nedosiahnu nejaký výsledok očakovaný. Tak viac ich motivuje tá obava strátiť niečo, než niečo pozitívne. To je rovnaké ako všade, si myslím. Áno, ja teda poviem za Slovákov alebo za skupinu alebo za to poznanie, ku ktorému sa ja prikláňam. Áno, pod hrozbou niečoho, zo straty niečoho sa človek možno dokáže dostať do pozície, ktorá je naozaj niekedy bez tejto situácie by som v sebe nikdy neobjavila schopnosti, ktoré mi len tá kritická situácia pomôže spoznať. Pripúšťam, ako napríklad situácia covidu momentálne vo svete je naozaj o tom, že to je tak neskutočná situácia, v ktorej my ani zamestnávateľia nemusíme ľuďom dávať nejaké podmienky. Tie podmienky sú priamo determinované tým svetom, kam sa hýbeme. A z toho pohľadu by som len možno povedala, že veľmi by som odporúčila, ak zvažujete motivovať Slovákov, tak pokiaľ nemusíme, nechoďme tou negatívnou cestou, ale hľadajme také nástroje,
ktoré povzbudia človeka zvoliť si tú cestu, tú cestu pre neho samého, že on v tom nájde význam. On sa napojí na vašu firmu a na vaše ciele vtedy, keď on v tom nájde význam. Slováci celkovo, hlavne ľudia, ktorí sú naozaj, poviem, naozaj inteligentní, ľudia, ktorí majú čo povedať, ľudia, ktorí sú vzdelaní, oni určite majú potrebu patriť do nejakej spoločnosti, do nejakého spoločenstva, k nejakej možno dobrej značke. No a následne potom určite odporúčam, aby oni mali možnosť už kráčať za tým cieľom sami. Osobne razím takú myšlienku a potvrdilo sa mi to aj v rámci týchto medzinárodných partnerstiev, ktoré mám, že odkláňam sa vo vzťahu k ľuďom od slova riadiť a prikláňam sa k slovu viesť. Pretože ak chceme riadiť, tak vtedy rozhodujeme o tom druhom človeku a ako by sme mu odoberali to právo slobodnej voľby, s ktorou sa každý z nás rodíme. Keď dáme človeku na výber, tak vtedy je to úplne najideálnejšie, pretože ak si on zvolí nepridať sa k týmu, ktorý naozaj razí cestu pre vašu spoločnosť, tak on sám seba dostáva možno na nejakú trošku vedľajšiu koľaj, ktorá môže mať nejaké konzekvencie. Na druhej strane vždy sa mi osvedčilo a určite dávam teda do povedomia toto, že otváram ľuďom ako keby tak oči a dávam im na výber, aby sa rozhodli slobodne, či touto cestou pôjdu a keď tou cestou pôjdu, tak budú mať naozaj vytvorené také podmienky a podporu na to, aby na tej ceste uspeli. Pretože ten úspech potrebuje každý jeden z nás. Každý z nás potrebuje vedieť, že to, čo robí, k niečomu speje a samozrejme každého z nás poteší, keď dokážeme možno malé veci, ale naozaj tam je to silné slovo, že dokážem, že ja to viem. Takže motivácia v tomto smere je pre mňa veľmi kľúčová. Každopádne, ak teda rozdeľujeme nejakú motiváciu, tak potom môžeme hovoriť motivácia externá alebo tá vonkajšia a vnútorná. A keď už hovorím o tých dospelých ľuďoch, tak je úplne ideálne, keď nájdete cestu k človeku a on nájde v sebe tú internú motiváciu, prečo chce pracovať pre vás. Ja dám teraz taký príklad a poviem vám, ako sme my v našej jazykovej škole, ktorú naozaj vedieme zaujímavým, takým inovatívnym modelom riadenia, zameraným na výkon. To znamená, že ak podnikáte v oblasti služieb, tak môžete takisto uvažovať, že akým spôsobom by ste prípadne mohli takúto myšlienku prijať k vám. Tak ja som sa dlho zamýšľala nad tým, že prečo naša spoločnosť vznikla, za akým účelom teda podniká, pretože my sme v oblasti vzdelávania, ale podnikáme. No a tak sme si povedali a zistili sme, keď sme spravili naozaj takú hĺbkovú analýzu, že spoločnosť vznikla za účelom sebarealizácie. A nie je nič lepšie, keď učitelia, ktorí naozaj učia, nachádzajú v tej práci priestor pre sebarealizáciu. Takže to je ten z Maslowovej pyramídy potrieb, hierarchia potrieb, tak je to tá najvyššia potreba človeka. Myslím si, že táto je vlastná skôr či neskôr takmer každému človeku, že má radosť, keď sa môže realizovať. No a tak sme išli ale ďalej. To znamená, že keď ponúkneme ľuďom priestor na sebarealizáciu, čo sa stane? A stane sa niečo, že zrazu máte v tíme naozaj ľudí, ktorí dostanú priestor na sebarealizáciu, ale uzavreli sme to pre cieľ, ktorý nastavuje naša spoločnosť. To znamená, že ideme spájať talentovaných ľudí, ktorí dostávajú priestor pre sebarealizáciu za účelom dosiahnutia cieľa, ktorý má nastavený naša organizácia. Naša organizácia má nastavený cieľ cez nastavené ciele výkonu a keď splníme výkonnostný cieľ v danom časovom období, tak ideme prispievať pre sektor
poviem taký pre charitatívne účely, ideme sa podeliť o výsledok našej práce s nejakým iným, s nejakou inou organizáciou, ktorá môže prijať či už náš dar alebo náš sponzoring na svoju činnosť. No a takto sme nastavili celý proces, ktorý je v procese a selektuje ľudí, ktorí vnímajú, že cez svoju prácu prispievajú k niečomu, čo nekončí v danej organizácii, ale navyše presahuje organizáciu a pomáha v rámci krajiny do ďalšej organizácie alebo ďalším ľuďom. Takže prináša to taký iný rozmer. Toľko možno z mojej strany, čo sa týka týchto možno takých postrehov a nastavenia motivácie, nastavenia cieľov pre Slovákov. A teraz by som si dovolila urobiť jednu takú krátku prezentáciu, kde by som vám ukázala teda ešte takú jednu vec a to by bola táto prezentácia. Ktorú som pripravila. Prezentácia pre riešenie, ako navádzať Slovákov na cestu za cieľom. Je to koncept 9 princípov moderného človeka. Týchto 9 princípov moderného človeka sa mi podarilo vypracovať za posledných 9 rokov podnikateľskej, vzdelávacej, rozvojovej činnosti. A v tomto veľmi rýchlo meniacom sa svete sme prišli na to práve tým, že sme začali nazerať na veci inak a tie veci sa nám začali pod rukami meniť. Takže pri tejto téme mapa kultúrnych rozdielov je pre mňa absolútne kľúčové chápať, že ak pozerám na tú istú vec očami inej kultúry, tak musím ako keby ustúpiť od toho môjho pohľadu a musím byť otvorený aj tomu pohľadu alebo tej perspektíve toho druhého človeka. V tomto smere sme my ako začali naozaj sledovať celkový vývoj spoločnosti a celý koncept, celých 9 princípov sa nám podarilo nastaviť cez cestu rozvoja organizácie, kedy organizácia vo vzťahu k výkonu bola veľmi úspešná, veľmi rýchlo rástla a potom začala tá výkonnosť tej firmy v rokoch klesať, začala možno stagnovať a začali sme hľadať riešenia, čo sa to deje, prečo sa to deje, čo sa deje vo vnútri organizácie, čo sa deje v našej spoločnosti, čo sa deje vo svete. A ja vás teraz trošku teda nechám premýšľať, čo by ste vy, ak ste tu podnikatelia alebo manažéri, na základe takýchto ukazovateľov, čo by ste urobili možno vy, keby sme sa mohli, Denis alebo Leonid môže si predstaviť, že by teda viedol takúto spoločnosť, riadil spoločnosť. Čo by ste urobili, keby ste videli, že zrazu tá krivka, ktorá do určitého momentu rástla, začala klesať a čo by ste urobili? Takže zasa vás prizvem k tomu, aby ste mi možno povedali, čo by ste vy urobili v takejto situácii. Denis? No, ja mám celú kopu gotových odpovedí, ale nechcem byť jediný, kto tu rozpráva. Lebo chápem, že máme Leonida ako druhého a ostatní sú teda ľudia, ktorí počúvajú, takže sú skôr takými prijímateľmi tohto seminára. Takže kľudne, nech sa páči. No dobre. Skúsil by som zistiť, že čo bolo vlastne príčinou tohto poklesu. A buď sa strátila nejaká motivácia, alebo dostali sme nejakých toxických, jedovatých ľudí donútra, ktorí otravujú ostatných a demotivujú ich. Alebo niečo sa zmenilo v prostredí, v biznesi a ten cieľ, ktorý sme mali, ktorý nás motivoval predtým, už strátil svoju aktualitu a potrebujeme nájsť nejaký nový cieľ, aby to nejako rastlo. No,
Ale určite by ste podnikli teda nejaké kroky, hej? Podnikli by ste nejaké kroky? No, samozrejme, to musím sledovať takéto KPIs alebo veci. Tak. A keď sa spätne vrátime do sveta, čo myslíte, čo sa udialo na Slovensku v roku 2010? Viete čo, dobrá otázka. Boli ste vtedy už na Slovensku? Nie, ešte som tu nebol, hej. Dobre, takže preto sa pýtam. Každopádne, čo sa stalo v roku 2008 vo svete? Hej? Takže to možno sa dialo všade. Hovorilo sa o veľkej ekonomickej kríze a hovorilo sa potom o kríze hodnôt. Čiže na Slovensku sa začala naozaj veľmi kritická, dosť ťažká doba pre podnikateľov, pre ako biznisy celkovo, pretože my sme zaznamenali ten dopad tej ekonomickej krízy trošku neskôr, ako to vyvrbilo vo svete už na jeseň roku 2008. Takže k nám to postupne začalo prichádzať a my ako jeden malý subjekt na Slovensku sme prirodzene boli absolútne ovplyvnení tým vývojom, ktorý sa dial vo svete. Čiže na základe takéhoto ukazovateľa sme si my zadefinovali nejaké možné scenáre, ale začali sme hľadať riešenie, to znamená, vedeli sme, že musíme podstúpiť nejakú zmenu, ktorá nám pomôže zastaviť tento padajúci trend a poprípade ho úplne utlmiť a nastaviť sa na novú krivku rozvoja. Čiže v tomto období sme začali pôsobiť medzinárodne, pretože do tohoto momentu sme boli čisto jazyková škola, ktorá pôsobila v meste Trnava a v okolí. A začali sme v roku 2010 cez projektové partnerstvá v rámci Európskej únie hľadať odpovede a pátrať, či takéto podobné scenáre sa dejú i v iných jazykových školách v rámci Európy. No čo myslíte, k čomu sme dospeli? No, dopatrali ste. To isté, nie? Áno, dopatrali sme sa k tomu, že teraz vidíte tú krivku, čo sa teda dialo. Ja to ukazujem teraz s perspektívou ďalších rokov. Že my sme sa dopatrali k jednému zaujímavému poznaniu a keď sa pozriete asi, kde sme boli v tom roku 2009-10, to bol tento prvý pokles, hej, tu prvý pokles, tak ono to potom išlo absolútne dole. A musím povedať, že cez toto vám teda budem odkrývať, čo sa dialo so Slovákmi, ktorí pracovali v našej spoločnosti spolu so zahraničnými lektormi, ktorí pracovali v našej spoločnosti. My sme si uvedomili, že riadenie spoločnosti nebolo dostatočné, takže sme začali hľadať nový model riadenia. To znamená manažment, ktorý dovtedy fungoval v tej obrovskej, rýchlej vlne rastu, sa zosypal. A my sme museli hľadať cestu. A my sme sa rozhodli tú cestu hľadať v komunikácii s našimi ľuďmi. To znamená s našimi učiteľmi, s našimi lektormi. A začali sme im odkrývať parametre riadenia, práve také parametre merania, ku ktorým oni dovtedy naozaj nejakým spôsobom nemali prístup a ani to moc nezaujímalo. A začalo sa diať obdobie zmrazovania a trvalo to dosť dlho, kým sme pochopili, že naozaj je to niečo, čo sa volá tzv. Cyklus, produktový cyklus. A tá krivka toho produktu, toho jazykového vzdelávania, toho klasického základného jazykového vzdelávania jednoducho končí. A keď sa pozriete dole, tak od roku 2011-12 sa začala dvíhať taká nová krivka. A nová krivka sa začala dvíhať veľmi pomaličky, pretože bolo to niečo, čo bolo úplne nové a keď viete niečo o inováciách a inovácia je naozaj vec, ktorá je nadčasová. Riadiť inovácie v roku 2011 neviem, kto vedel. My určite nie. A naozaj sme vtedy ešte také slovo nepoznali všetci. No? Tak, presne tak. To znamená myšlienka, ktorá sa u nás naakumulovala práve v tom dialogu s tými lektormi, bola tak nadčasová na to obdobie, že hľadali sme to partnerstvo a spojenectvo so zahraničnými organizáciami v celej Európskej únii.
A dôvod, prečo tá červená krivka posilňovala, ale rástla pomaličky, bol naozaj ten, že sme tie odpovede hľadali veľmi pomaly, pretože celé prostredie jazykových škôl prechádzalo obrovskou vlnou neistoty a toto všetko sa dialo prakticky po celej Európe. Takže my sme zadefinovali, na základe tohto sme vedeli zadefinovať, čo ľuďom pomáha a čo ľuďom bráni v tom, aby dokázali rozvíjať seba pre potrebu organizácie. A možno tu zasa ukážem také skutočné materiály, ktoré nám pomohli k tomu, aby sme naštartovali našich ľudí. A tu sú také praktické dva plagáty, ktoré by som rada zdieľala. Bolo to veľmi jednoduché stretnutie, ktoré môžete zrealizovať vy vo svojich firmách, kedy si položíte 3 základné otázky pre rôzne tímy. My sme to robili pre tým 16 ľudí, boli vytvorené 4 skupiny a tie 4 skupiny si odpovedali na otázky, čo v harmonii chceme, čo chceme robiť, aký chceme we want to be, aký chceme byť, čo chceme robiť a čo chceme mať. A to boli také zaujímavé, naozaj, to sú tie príležitosti, kedy ľudia dostanú priestor na vyjadrenie toho, po čom túžia, čo chcú mať. A my sme nerobili celý čas toho vývoja, toho nášho druhého červeného produktu, sme nerobili nič iné, len sme sa snažili naozaj naplniť tie potreby ľudí a hlavne vedeli sme, že je úspech to, čo ich motivuje, vedeli sme, že chcú budúcnosť a veľmi túžili po priateľskej atmosfére a po tréningoch. To znamená, po tom ďalšom vzdelávaní, v tom ďalšom rozvoji, to bola pre nás taká hodená rukavica, ktorej sme sa chytili. A na hore, keď si všimnete, chceli byť pozitívni a silní a akceptovaní a chceli byť chcení. To znamená, že som tu preto, aby naozaj som prispieval k nejakému inému rozvoju. Takže toto boli veľmi dobré myšlienky, ktoré nás naplňali nádejou, že ak my budeme schopní v našej organizácii poskytnúť také prostredie, aby sme nasýtili tieto potreby, tak to vyhráme. Takže v tejto chvíli sa nám udialo to, že sme sa zamerali na tvorbu budúcnosti a tú budúcnosť sme pretavili v súčasnosti do riešení, ktoré ponúkame. A zatiaľ, čo v roku 2010, toto bol obrázok, ktorý som ľuďom nakreslila, keď som videla ten začínajúci prepad, tak som nakreslila obrázok 2 ostrovov, kde dole vidíte vpravo taký ružový obrázok, že now, to bol obrázok ostrova, na ktorom sme boli, ale ten ostrov sa začal potápať, tak sme nastavili spolu s ľuďmi nový ostrov, ku ktorému sme sa išli plaviť a nazvali sme ho Inspiring TM. A tam sme si zadefinovali, že budúcnosť bude mať záujem o inšpiratívnych teacher managers, čiže inšpiratívnych učiteľov, manažérov. Že ten koncept toho učiteľa sa pre budúcnosť bude meniť a budú vyhľadávaní práve tí, ktorí budú inšpirovať druhých k tomu, aby sa ďalej učili a nebudú ľudí krmiť vedomosťami. To znamená inšpirovať, podnecovať ľudí k premýšľaniu, k hľadaniu spojení, k realizácii. Takže takýmto spôsobom sme nakreslili ostrov. Vítam vás, pán Omiros. Takýmto spôsobom sme nakreslili ostrov v roku 2010 a tu je realita. Tá samotná cesta sa pretavila do reality. A tá realita má v sebe veľmi jasne popísanú cestu rozvoja cez partnerstva cez Európsku úniu. A možno by som dala do popredia, že to podnikanie a celkovo ten priestor Slovenska je priestor v rámci Európskej únie. A keď uvažujete o tom, aká je perspektíva Slovenska, tak určite perspektíva Slovenska je niekoľkonásobená s tým európskym priestorom, v ktorom Slovensko je platným členom. Takže skončím takýmto slajdom. Slovensko je pre vyššie ambície.
Slovensko je naozaj tu pripravené na úspech s vami a pre vás. A taká pozvánka pre ľudí, ktorí sú zo zahraničia, je naozaj vnímať Slovensko ako fantastickú krajinu, ktorá je absolútne v správnom čase posilnená správnymi ľuďmi, ktorí, ak ich správne napojíte na vaše ciele, tak vám budú vytvárať veľmi dobré tímové prostredie pre úspech vašej firmy. Čiže toľkoto taká kontribúcia zasa z mojej strany. Opätovne by som poprosila, teraz už máme aj nového pána Omirosa medzi nami, máme Denisa, máme Leonida, máme Oleha. Skúste možno mi napísať alebo povedať nejaké prípadné otázky, čo by ste, možno si z toho, čo som práve vyrozprávala, nejaký taký praktický príbeh z podnikania na Slovensku, čo by ste z toho vedeli zobrať za svoje? Čo by vám pomohlo? Alebo čo vám z toho pomohlo? Čo si vyberáte? No, ak môžem zase. Áno, nech sa páči, Denis. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. To celkom tá pozitivita, už som si ju zobral od vás trošičku, ale celkom vnímam, viete čo, pozerám pozitívne, aj Slovenska mám rád, takže dúfam, že prispiejem rozvoju a aj biznes, aj podnikanie tu. Aj cesta, ktorú ste popísali, ako s tým zvládli, to je tiež taký krásny príbeh, z ktorého sa vieme poučiť veľmi dobre. A ak sa bavíme o otázkach, chcel by som sa opýtať, niekoľkokrát som sa stretoval so situáciou presne v čase tej korony, že ako keby mladí ľudia vôbec nemajú žiadny obav strátiť prácu. Že v tomto období, keď musíš sa ukázať naopak, pomôcť, neviem, spoločnosti, pre ktorú pracuješ. Často sa stávalo, že ľudia strácajú záujem, nechcú takým byť energický, robiť trošku navyše svojich povinností. A tým pádom pre nich je oká, že no dobre, ak odídem z tej práci, tak nič. A veľmi často som sa čudoval, že prečo oni tak to vnímajú, že prečo je to tak pre nich jednoducho strátiť prácu. Ja sa spýtam, hovorí vám niečo slovo miléniáni? Áno. Bohužiaľ. No, bohužiaľ, vývoj spoločnosti nezastavíme, alebo evolúciu spoločenstva nášho nezastavíme. A tu, keďže sa venujeme, a ja sa teda venujem veľa rozvojovým programom práve pre učiteľov, čo sú veľmi blízko k manažérom vo firmách, pretože oni pracujú len s tou generáciou skôr, oni s ňou niečo spravia a potom my ich máme vo firmách, tak obávam sa, že práve táto generácia dostala veľmi málo pochopenia, alebo dostáva veľmi málo pochopenia vo vzťahu k ich inakosti. To znamená, že mladí ľudia, poviem tak, že v dnešnej dobe sa nedajú opiť rožkom. Mladí ľudia potrebujú naozaj vedieť, že aký je účel toho, čo robím. Oni sa pýtajú, prečo to mám urobiť. Hej? A pokiaľ ich viete nasýtiť tým prečo, pokiaľ im dáte tú príležitosť, že vy naozaj viete vypočuť toho mladého človeka, viete ho podporiť v tom, čo potrebuje, viete mu dať priestor na tú sebarealizáciu, si myslím, že títo mladí ľudia dokážu byť naozaj neskutočne výkonní. Ja mám dceru vo veku 22 rokov a moja dcera má také neskutočné prepojenia v mozgu, že ona dokáže tak veľmi rýchlo vyriešiť veci, ona sa tak rýchlo učí. Na druhej strane, čo potrebuje naozaj to zázemie, takú tú bezpečnosť a potrebuje sa učiť trpezlivosti. Pretože to je niečo, čo prichádza podľa mňa až vekom a mladí ľudia sú naozaj veľmi netrpezliví. Každopádne my prinášame koncept, ja reprezentujem spoločnosť Learn and Lead Innovation a prinášame práve koncept rozvoja tej schopnosti viesť ľudí za tým účelom, aby som z nich urobil lídrov,
aby sme dokázali vytvárať veľmi podnecujúce prostredie pre tvorivú prácu kohokoľvek v našej organizácii. Takže tie cesty k človeku sú rôzne, ale jedna nikdy neklame a to je cesta skutočného záujmu o človeka ako človeka. OK. Ďakujem veľmi pekne, pani Chynoracká. A môžeme ešte s dovolením dotknúť sa nejaké také citlivejšej témy, čo sa týka vzťahov medzi Českom a Slovenskom. Ešte v tom čase, keď pred koronou boli tu všelijaké veľtrhy, kde sa ukazovali podnikatelia aj z Čech, aj zo Slovenska. Veľmi ma prekvapilo, že bolo tam viac českých firiem, ktorí predstavovali svoje nejaké výrobky, než slovenských. A čudoval som sa, že prečo, no, historicky viem si predstaviť prečo, ale sme rozprávali dneska o ambíciách Slovákov. Tak prečo je tak málo firiem z rôznych industrií? Tak z môjho pohľadu Česko je dvakrát také veľké ako Slovensko. Hej. Češi majú 10 alebo 12 miliónov, máme 5,5 milióna ľudí, takže to je veľkosťou to zastúpenie. Ale potom je to aj historicky. Češi boli vždy dravejší ako my. Tá dravosť nemá s tou ambicioznosťou, možno také vyššie sebavedomie majú práve Češi, ktorí sú takí dravejší a sebavedomejší. Na druhej strane Slováci, ak už idú, tak idú naozaj s veľmi kvalitným a dobrým produktom. Takže možno nám niekedy uniká to prvenstvo, aj v hokeji sa to stáva, že nevyhráme ten hokej a tak sa strašne snažíme, ja som veľký fanúšik hokeja, a nevyhráme to, pretože oni to dajú, oni to prvenstvo získajú, ale kvalita hráčov, ktoré hrajú za slovenský tím, alebo kvalita Slovákov naozaj je veľmi vysoká a porovnateľná. Slováci možno z môjho pohľadu fantasticky fungujú v takých medzinárodných tímoch, kedy nie samotní Slováci, ale Slováci ako súčasť medzinárodného tímu, medzinárodnej firmy, medzinárodného spoločenstva dokážu byť veľmi, veľmi vnímaví a z môjho pohľadu alebo zo skúseností, ktoré mám, dokážu naozaj priniesť práve tú nebojácnosť, tú dravosť a dokážu strhnúť na svoju stranu ľudí. Poviem na porovnanie, ja veľmi blízko spolupracujem s kultúrou francúzskou, pretože my pracujeme so spoločnosťou PSA, Peugeot Citroën. Robíme tam od roku 2005 veľa vzdelávacích programov. Mám nacítenú tú kultúru a práve kombinácia z takéhoto silného národa francúzskeho so Slovákmi vytvára úžasné spojenectvo s tou históriou, s tou gracioznosťou, s tou nejakou silou. A potom s tou silnou ambíciou, dynamikou a rýchlosťou, ktorú prináša Slovensko. A dokážu naozaj vytvárať veľmi zaujímavé projekty, riešenia a majú čo robiť, aby dokázali prekonať možno nejaké také vrodené predsudky, že Francúzi sú takí, alebo Slováci sú takí. Čiže vždy sa vrátim naspäť k tomu, že moja skúsenosť vychádza zo skúseností s človekom a ten človek samotný rozhoduje, do akej miery ho tá kultúra limituje alebo obohacuje. Ešte jednu skúsenosť poviem s jednou kultúrou, ktorá na Slovensku je, a to je kultúra Rómov. Viete, že to sú také naozaj citlivé témy a ja mám jednu lektorku dlhé roky, 18 rokov u nás pracuje a ona je na poli Slovenka, na poli Rómka a pokiaľ sa snažila to v sebe utlmiť a ako keby nepriznať tú svoju druhú kultúru, ktorú v sebe nosí od malička, tak naozaj boli tam určité konflikty, boli situácie, kedy ona nedokázala možno naplno využiť svoj potenciál, až potom prišiel taký zlomový moment, neviem, čo sa stalo, ale prišiel zlomový moment a na jednom našom spoločnom stretnutí pred všetkými priznala, že až keď si uvedomila, že má v sebe dve kultúry, tak pochopila, že je neskutočne bohatá. A bol to tak krásny moment, keď si uvedomila, že ona prijala tú kultúru ako súčasť seba samej. A myslím si, že keď k tomuto prichádza vo firmách,
že nezáleží na tom, či sme kultúry alebo národa takého alebo takého, ale dokážeme sa prijať ako spoločenstvo ľudí spolupracujúcich na nejakom cieli, tak to je to úplne najlepšie. Priznám sa, keď som videla názov tohto stretnutia Mapa kultúrnych rozdielov, tak som chcela pridať to ďalšie slovo a spojitosti. Lebo ja strašne, lebo ja chcem upriamovať pozornosť ľudí na to, čo nás spája. A jedna múdra psychologička hovorí, že we get together on the base of our similarities. Čiže stretáme sa na základe toho, čo nás spája. A potom hovorí, we grow together on the base of our differences. Že dokážeme rásť na základe našich rozdielov. A to je tak úžasné, že ja som naozaj veľmi rada, že žijem v tejto dobe, že žijem v dobe, kedy sa stretajú kultúry a kedy sa dokážu vytvárať úplne úžasné riešenia. A naozaj vnímať, že tá druhá kultúra, s ktorou pracujem, je veľmi prínosná. A potom hovorím, dajme si na hlavu klobúky zvedavých takých výskumníkov, ako tých sudcov, ktorí súdia ľudí za to, že majú možno nejaké iné názory. Čiže skôr je to také, že keď vám Slováci povedia, že do roboty nepôjdem v sobotu, tak skúste sa opýtať, že čo by ťa primelo k tomu, aby si v tú sobotu prišiel? Hej? No, super, že ste dotkli tejto téme. A ak poviem týmu napríklad, že poďme, musíme zvíťaziť český tím, tak to by fungovalo, či nie? Áno, že poďme pobiť Čechov, že poďme vyhrať nad Čechmi. Myslím si, že určite sa tam nahromadí možno práve tá taká rivalita medzi Slovákmi, Čechmi a môže byť, že hej. Možno by som povedala, že keď sa dotknem ešte toho konkurenčného prostredia, zaujímavé by bolo uvažovať nad tým, že ako vieme spolupracovať s Čechmi na dosiahnutie nejakého cieľa. Každopádne je to uhol pohľadu a samozrejme nie vždy a všade sa dá spolupracovať. Takže asi áno. A skôr by som povedala, že sústreďme sa na to, v čom sme my dobrí a poďme rozvíjať naše talenty. Talenty sú veci, ktoré častokrát zostávajú také nepomenované. A keď by som vám teraz dala otázku, ja použijem práve túto techniku. Je to technika Juraja Málika, úspešného slovenského podnikateľa, majiteľa slovenskej firmy Poradca podnikateľa, ktorého spoločnosť funguje na slovenskom trhu od roku 1990, založil ju jeho otec. A on je súčasný majiteľ, má zároveň naozaj akcie v rôznych spoločnostiach, je náš partner v jednej spoločnosti práve Lena Lead Innovation. A tento človek práve využíva túto techniku talentov na to, aby prebudil týmy vo firmách a aby dokázali sa vytvárať týmy na základe prepájania talentov. Takže moja otázka, možno je ďalší taký návod, že skúste urobiť takú inšpekciu talentov vo svojich organizáciách a tie talenty potom pekne namixovať a vytvoriť zaujímavé týmy. Takže možno toľko k tomu. Dobre, no ja som asi teda ukázala jedno. A možno by som ešte ukázala jeden nástroj, ktorý by som vám rada ukázala, že akým spôsobom teda my pomáhame a aké konkrétne riešenie máme na to, aby sme nastavili a pomohli podnikateľom naštartovať takéto sebapoznanie človeka, aby sa napojil na organizáciu a na dosahovanie ich cieľov. Čiže mám pre vás pripravenú ešte jednu takú krátku prezentáciu, ktorú vytvorila účastnička jedného môjho kurzu. A dovolím si vám ju takto prehrať. Takže na obrazovke vidíte formulu. Takže je to taká zaujímavý obrázok, ktorý dokresluje to, že akákoľvek činnosť, ktorú podnikáte, ak sa dotkne človeka a človekom to pohne, tak vtedy
máme dôkaz, že to, čo sme urobili, splnilo svoj účel a pomohlo nám naštartovať proaktivitu človeka. Čiže táto prezentácia vznikla úplne spontánne. Vidíte, že vznikla od francúzskej účastníčky Valérie Demange, ktorá sa zároveň stala členkou našej komunity a je aj v našom komite ako rade. A veľmi v krátkosti vám ukážem spôsob, akým pristupujeme k tréningu, ktorý pomáha, je to inovatívne riešenie. Je to jedna z tých červených, ak si pamätáte tú krivku, tak toto je jeden z tých tréningov, ktoré vznikli na podnet prakticky hľadania cesty organizácie, ako vieme my ďalej posilniť vzdelávanie za účelom rozvoja talentov v organizáciách. Takže v krátkosti, o čom hovoríme? Hovoríme tu o tých 9 princípoch, ktoré nám pomáhajú zostať smart, ako moderný a efficient, výkonný v tomto meniacom sa svete a ponúkame monitoring takzvanými 3 krokmi. A možno, že prečo? Ak idem prijať nejaký koncept na rozvoj, tak nestačí mi ísť len na tréning a nechať tak, ale je podstatné, aby som sledoval nejaké výsledky a aby som možno videl aj tú cestu k tým výsledkom. Čiže hlavný dôvod, alebo toto sú také hlavné dôvody, prečo sme sa rozhodli pristupovať k jednoduchému tréningu takýmito extra krokmi, je, aby sme poskytli ľuďom, ten druhý dôvod je encourage, hej, aby sme povzbudili a vtiahli kandidátov, aby mali svoje vlastné akcie krokov na základe realizácie tréningu. Ten samotný, pre koho ten tréning a pre koho toto meranie tej výkonnosti toho tréningu je, tak je pre samotných účastníkov, je pre manažérov v spoločnostiach a je pre samotných lektorov alebo konzultantov tohto samotného tímu. No, je to taký nástroj zdieľania, nástroj, cez ktorý sa merá seba hodnotenie človeka vo vzťahu k 9 kľúčovým princípom. To znamená, že tých 9 kľúčových princípov sú princípy tzv. Moderného človeka, ktorý, ak nasleduje tieto princípy jeden za druhým, tak dokáže v sebe naštartovať proces seba realizácie, tvorby a práce pre dosiahnutia cieľa pre daný tím. Máme také 3 kroky. Hodnotenie robíme pred samotným tréningom, počas tréningu a následne po tréningu. A takýmto spôsobom pomáhame ľuďom monitorovať ich progres za účelom dosiahnutia cieľa. Opätovne to zdôrazňujem, že my sme ambiciózni preto, keď vieme cieľ. A ten cieľ je kľúčový. Pokiaľ organizácia nevie nastaviť cieľ alebo nemá správne nastavené ciele, tak potom je naozaj veľmi, veľmi ťažko dosahovať a sledovať úspešnosť. Takže veľmi dôležité slovo je samotný cieľ. A tu ukážem, ako to teda môže vyzerať. Tu samotné vidíte tých 9 princípov, to znamená, my navádzame a posilňujeme identitu ľudí práve v týchto 9 kľúčových odkazoch. 9 kľúčových odkazov vidíte, že prvý je buďme odvážni, druhý je proaktívny, tretí je tímový hráč, štvrté je intuitívny, otvorený, vytrvalý, trpezlivý, vďačný a viera v seba a samotná akcia. Čiže taký tréning, pred tréningom si človek urobí také sebahodnotenie vo vzťahu k týmto kľúčovým hodnotám. A po tréningu si urobí už reálnejší obraz o sebe má, pretože sa naučil o tej proaktivite, o tej odvahe trošku viac a urobí si seba hodnotenie. Na základe seba hodnotenia si nastaví cieľ tých kľúčových parametrov, ktorých sa chce rozvíjať. Čiže tento človek si zvolil, že chce byť viacej otvorený, chce byť vďačnejší a chce si viacej veriť. Toto je sebahodnotenie a samotný cieľ. No a potom my pokračujeme v tom hodnotení kandidáta ďalej, alebo navádzaní, aby on seba hodnotil. Samozrejme, je to z pohľadu krátkodobého, strednodobého alebo dlhodobého hľadiska. A
Potom to pre samotného kandidáta, to ako keby bolo zvnútra toho samotného riešenia a tu na samotný kandidát má takúto schému. Takže dá sa to predstaviť aj týmto spôsobom, kedy pred samotným tréningom, tu keď sa pozrieme, že máme také 3 rôzne schémy, pred samotným tréningom ten self-assessment, to prvé sebahodnotenie, vidíte, že to sú tie modré časti. Po tréningu to bolo zrazu iné, to znamená, že človek si uvedomil, že možno v seba verí viac, ako si myslel, že v seba verí. A naopak si myslel, že je intuitívny, ale je menej intuitívny. No a nastaví si cieľ. A na základe toho cieľa, samozrejme, ideme ten cieľ, nemôžeme vo všetkom sa rozvíjať, odporúčame kandidátom stanoviť si cieľ 1 až 3 krát maximálne a nastaviť nejaký cieľ a časový horizont, to znamená, do akého termínu toto spracujem. No a potom to môže vyzerať tak, že tento kandidát si zvolil priority. A tie priority zbadáme práve tu. To znamená, že tento človek si zvolil tie 3, byť vďačný, byť vytrvalý a byť otvorený. Takže to sú návody, cez ktoré práve ak chcete vyhrať nad tým českým tímom, tak vyhráte vtedy, alebo vyhráme vtedy, keď dokážeme posilniť každého jedného človeka vo vytrvalosti, v cieľavedomosti, v tom, aby ten cieľ, a v tímovosti samozrejme, aby sme ten cieľ dosiahli a aby sme dokázali spolupracovať. Čiže toto je jedno také riešenie. Tu v prípade, že by ste chceli kontaktovať túto pani, tak ja veľmi rada, teda je ona na LinkedIne, by vám o tom vedela povedať viac. A práve výsledkom toho, neviem do akej miery napríklad vaši ľudia rozprávajú aj v cudzom jazyku, takže toto je tréning aj na rozvoj posilnenia komunikácie v angličtine práve pre tú spoluprácu v medzinárodných tímoch. A táto pani si zvolila tento postup za účelom naplnenia svojho cieľa, ktorý si nastavila, aby sa jej cez angličtinu zvýšila kvalita života. A snaží sa, a naozaj si myslím, že to, čo robí nad rámec tréningu samotného, je veľmi, veľmi zaujímavé a originálne. Takže toľko z mojej strany pre vás. Možno také záverečné postrehy, otázky, čo by ste možno k tomu povedali, do akej miery to bolo pre vás zaujímavé, práve možno aj táto kontribúcia od Valérie Demange, ktorá tu dnes s nami nie je, lebo jej slovenčina nie je natoľko dobrá, aby mohla byť s nami. Tak by som bola rada, keby sme mali takú záverečnú spoločnú diskusiu. No, ďakujem vám veľmi pekne. Celkom bola zaujímavá diskusia a veľmi som sa poučil. Zaujímavé veci. A čo si tak najviac zoberiete z tohoto, Denis? Čo by ste tak povedali? No, viete, presne to, čo som čakal, že taký pohľad slovenského človeka na to, čo vlastne motivujú Slovákov. To mi chýbalo veľmi. Ja mám skúsenosti z medzinárodného biznisu, ale skutočná taká znalosť toho, ako to funguje, to mi chýbalo. No teraz to viem a rozumiem tomu lepšie. Takže ja som veľmi vám vďačný za váš čas a ďakujem. Všetko, čo ste povedali. Ďakujem veľmi pekne, naozaj si to vážim a som veľmi rada, že ste prispel a aj keď teda vidím vašu fotku a vidím vaše pekné sako, tak vás počujem a máte krásnu slovenčinu a úplne, že to spojenie je tak úžasné cez tieto technológie, že je to fajn. A ja teda sa požiadam ešte o nejaké také krátke zhrnutie alebo Leonid, keby ste mohol povedať aj vy, že aké to, čo z toho to bolo pre vás, čo by ste si tak možno odniesol, čo bolo pre vás také pútavé a zaujímavé. Dobre. Tak o tej motivácii napríklad, že človeku treba dať význam vo firme, aby vedel seba realizovať. No, to je dôležité, som si uvedomil. A tá
ten citát similarities, to je tiež zaujímavé, aj keď to nepatrí až tak k tejto téme. A možno, že k tej kultúre, hej, pretože... Kultúre, áno. Okay. Tak dozvedel som sa to vaše rozdelenie dravých rajčí a vyčkávací. Si to uvedomujem aj v svojom živote, že čo aj spomínal Denis, že veľa mladých ľudí nie sú tak angažovaní, nie sú motivovaní a sú práve ten vyčkávací typ. A to je súvisí, že často ľudia nevidia tú príležitosť, aká je v tom smere, odbore. To mi len tak napadlo. A celkom zobral som viac vecí, ktoré som aj povedal, tak tiež ďakujem za to stretnutie. Ďakujem veľmi pekne. A možno ešte, všetko rozumiem, Oleg, ak ste s nami a viete napísať, teda keď skôr napíšete, ako by ste povedali, tak by som bola vďačná za vašu spätnú väzbu, takto na záver. Budem veľmi rada, keď si teda naozaj z tohto stretnutia odnesiete presne to, čo je pre vás relevantné. A naozaj vnímam, že príležitostí na svete je veľmi veľa. Keď ich budeme chcieť realizovať, tak potrebujeme vedieť, že bez ľudí sa to nedá. Takže cesta k ľuďom je tá správna a naozaj majme na pamäti, že tá ľudská cesta funguje pri akejkoľvek kultúre. Tá cesta tej pozornosti a komunikácie s človekom. Ja vidím, že sa prihlásila Patricia Petrová a to je človek, ktorého poznám. Takže ja sa spýtam, Pati, si tu s nami? Áno, počujete ma? Áno, počujeme. Áno. Tu s vami. No to je úžasné a my práve uzatvárame celé toto stretnutie, kde bolo trošku menej kandidátov, ako sme očakali, takže sa nám podarilo v tej diskusii prejsť takmer cez všetky naše témy. Každopádne si sa teraz prihlásila a ja ti týkam, pretože sa poznáme. Chcela by si niečím prispieť, pretože ty si Slovenka a možno by si vedela na túto tému možno len povedať, že s akým očakávaním si sem prišla a čím by si chcela prispieť do tejto témy ešte predtým, než by sme sa teda rozlúčili. Jani, veľmi pekne ti ďakujem, že si ma prijala. V podstate ja som vás chcela vidieť a chcela som stretnúť ľudí, ktorí žijú na Slovensku alebo ktorí možno rozmýšľajú o tom, že budú žiť na Slovensku a budú tu pracovať a podnikať, pretože my ako Slováci vieme, ako to tu chodí. Teraz máme ťažký čas na život aj na prácu, myslím si všeobecne, ale ako sa vraví, ťažká doba robí veľké veci, respektíve v kríze človek vymyslí veci, ktoré by normálne nevymyslel. Takže si myslím, že všetci, ktorí tu teraz sú a ktorí niečím prispeli, povedali možno svoje vlastné pocity, ktoré nás môžu posunúť ďalej. Ja neviem, čo by som vám povedala, pretože som taká prekvapená, z ktorého som sa vôbec dostala. Keďže som len pred chvíľou skončila hodinu, ale veľmi sa teším a dúfam, že sa im podarí pripraviť na budúce a že niečo nové ja budem počuť a možno, že niečo zmysluplné potom poviem aj ja, ale na teraz mi stačí len, že vás vidím. Super. Áno, Pati, zajtra pokračujeme o 17:30 v angličtine, takže ak sa ti podarí zajtra pripojiť, bude to fajn. Podobnú tému, alebo túto istú tému ideme rozvíjať v komunite po anglicky, takže zajtra to bude v angličtine a ideme si naozaj zdieľať pohľady a ideme si vymieňať názory, pretože asi o tom naozaj tento svet je. Ja len budem končiť tou mojou myšlienkou, ako to ja vnímam. Dnes ráno som viedla jeden projektový meeting s 9 partnermi z 5 krajín Európy, Slovinsko, Severné Macedónsko, Lotyšsko a Litva. A boli tam zástupcovia, boli tam traja Macedónci, ktorí vôbec nevedeli o tom ataku, ktorý sa stal vo Viedni. A tak sme im to medzi diskusiou povedali a boli veľmi zaskočení tým, že ľudia sa teraz boja ísť do Macedónska, alebo ľudia si myslia, že Macedónci môžu byť teroristi. A bolo by tak ťažko na duši, tak som si uvedomila, že naozaj, že nie je to o tom, z akej krajiny pochádzam, je to o tom, aký človek som.
a aký človek možno chcem byť. A pre mňa je podstatné, že naozaj žijeme v dobe tzv. Prebudzajúcej sa doba, ktorá praje príležitostiam, ktoré majú význam. To znamená, že majú význam, ak má tá aktivita, ktorej sa venujete, význam aspoň pre jedného človeka, a to ste vy, tak to význam má. Takže chcem vás podporiť ísť tou cestou, ktorá pre vás význam má. A určite na tej ceste spoznáte ľudí, ktorí vás budú podporovať, ktorí sa k vám pridajú, ktorí vám pomôžu. A čo sa týka možno tej ďalšej podpory na tej ceste, tak práve kvôli tomuto vznikla naša spoločnosť Lena Lead Innovation, aby podporovala nové originálne tvorivé riešenia a prepájala ľudí rôznych kultúr, rôznych profesí naprieč Európou. Takže ja vás srdečne vítam na akékoľvek ďalšie podujatie budeme robiť. Budem rada, keď dostaneme príležitosť opäť cez ICANN klub predstaviť niektoré z našich riešení a už čoskoro možno sa niekde opäť uvidíme. Takže ja odozdám slovo Alonke naspäť do ICANN klubu a požiadam ju teda o nejaké záverečné zhrnutie a naozaj veľmi pekne vám ďakujem všetkým. A Pati, tebe sa veľmi teším, naozaj. Je to úžasné. Mimochodom poviem, Paťa Míraz na jednom, Paťa bola na tých niektorých projektových stretnutiach, Pati, môžeme prezradiť. A raz si mi dala taký citát. Pamätáš si ten citát? Pamätám. A áno, a môžeš ho povedať? Ja si už ani nepamätám, ale minule som ho niekde našla, ja ho niekde mám. Niečo v zmysle, že keď máš niekoho za sebou, kto ťa podporí, tak dokážeš všetko, alebo niečo, tak to tu nejako znie. Že dokážeš určite viac, ako by si dokázala bez toho človeka, hej? Presne tak, ja ho určite nájdem a na budúce, keď sa stretneme, tak ho ukážem. Dobre, super. Ďakujem pekne, to je pekná bodka za nás. Takže ešte raz slovo Alonke. Tak ja by som rada poďakovala, že bola si s nami. A naozaj tie myšlienky, ktoré si dala, budeme rozmýšľať a využívať v našom živote. Ďakujem veľmi pekne Denisu a Leonidu, pretože roztočili ste to a tie otázky alebo tie príspevky boli skvelé a naozaj tá slovenčina obdivuhodná, takže som bola hrdá, že my ako cudzinci vieme naučiť sa teda po slovensky a vieme komunikovať v tejto reči medzinárodnej, ako komunikujeme. A rada by som vás pozvala aj zajtra na ICANN klub 17:30, teda máme tú istú tému v angličtine, môžeme si ju precvičiť aj angličtinu a skúsiť aj v inej rovine. Áno, a ďakujem pekne a pekný večer všetkým prajem. Ďakujem. A ja немножко говорю по-русски, tak... Wow. Ako to bola najlepšia bodka pre nás. Ja немножко a neviem, ako sa povie, spasiba za vašu účasť, to neviem, ale я училась по-русски, когда мне было 10 лет, и я не говорила по-русски много-много лет. Myslím si, že ako národ Slovanov máme k sebe veľmi blízko a ja som sa cítila veľmi dobre vo vašej prítomnosti a spoločnosti, takže ďakujem ešte raz. Spasiba, krásny večer a snáď niekedy v budúcnosti sa vidíme. Majte sa krásne, nech sa vám darí. Spasiba.